Bielohorn. Bielohorn sa pekne dostal cez braniaceho hráča a otvára skóre. 17. minúta, 1-0 pre Nitru. No a teraz si môže spýtovať svedomie. Obranca Michalovie, Dano Hančák to bol. Áno, druhýkrát Dano sa úplne zbytočne z pohľadu obrancu dostal za hráča vlastne k mantinelu, na čo čakal aj ten Bielohorn, aj predtým pri vylúčení. Samozrejme, tak skúsený útočník si s tým poradil a jeho zakončenie bolo naozaj, naozaj fantastické. Lalancet. Okamžite krásne prihral Korhodenovi 1-1 v presilovke. Tak toto bolo zo strany domácich veľmi pekné, veľmi rýchle. A taký moment prekvapenia, by som povedal. Áno. V podstate tá rozohrávka prišla na dvoch hráčoch rozjazdených dozadu. Galamboš pri puku. Kombinácia s Philipsom. Galamboš vo veľkej šanci, má kopu času. 2-1 pre Michalovce. 24. minúta, nádhera v podaní domáceho týmu. V úvode druhej tretiny. Tak ale, laxné bránenie. Tak ale teraz to Peťo Galamboš naozaj proti brankárovi urobil fantasticky, nádherne, naozaj. Ale to bol strašný luxus, toľko času na zakončenie pred brankou. No ale nedáš, dostaneš, klasická klišeovitá fráza, Fomník tutovke, neprekonal brankára Trenčana. Entra ide dopredu Samuel Buček, najlepší strelec minulej sezóny, to dokáže dať a pozrite sa, ako krásne mu to vyšlo. 2-2 a jeden krásny gól, strieda druhý. 32. minúta je vyrovnané. Obaja brankári už raz boli, ako sa hovorí, poriadne vymiešaní. Výborné korčulovanie, zrýchlenie, zakončenie. Asi Samo Buček momentálne ukázal, prečo bol najlepším strelcom v play-off. Škvarek vyhral Bully. Jeden zo spoluhráčov posunul puk Bučekovi a ten takto krásne zakončil. 30 gólov v základnej časti v minulej sezóne, 9 play-off, kde bol aj najúžitočnejším hráčom. Opäť McNally. Počkal si na správny moment a skóruje 3-2 pre Nitru. Tak debutový gól v prvom zápase pre Petrka McNallyho. A nech sa páči, takto sa prezentuje Američan v našej najvyššej súťaži. Samozrejme, hrával za Budapešť, takže nie je to úplný debut našej najvyššej súťaži. Práve z Ujbudy prišiel do Nitry, no ale prvýkrát za slovenský tým Patrick McNally. Opäť Judd Blackwater. Prihrávka Morrisonovi do šance, netrafil. Blackwater, gól! 4-2 pre Nitru, napokon to vyšlo a 2 sekundy chýbali do konca presilovky 5 proti 3. Veľká smola pre Michalovce, pretože oslabenie pokračuje. Áno, ale teraz sa presne ukázala tá zbytočnosť úplne, ten zbytočný faul a Nitra to potrestala. Morrison najprv netrafil bránu, ale odrazilo sa to naozaj exkluzívne k Blackwaterovi a ten už to zasunul do brány. Korhonen, Lalancet, trošku to zrýchli v Michalovce, Lalancet na puku, ďalšia strela, gól! Tak to je skvelý zápas. Tak dvoma strelami sa zastreloval, ale tretia už bola naozaj gólová. Parádna strela od modrej, nechytateľná. 3-4, Michalovce sa vracajú do hry. Sledujeme Vilho Korhonena, zdalo sa mi, že to bol Niko Pukka, kto skóroval. Fínsky obranca. Patrick McNally to vyskúšal a dáva svoj druhý gól v zápase. Jeden krajší ako druhý. Naozaj parádne. Nádherné góly dnes padajú. Patrick McNally. Obranca, ktorý prišiel z Budapešti, debut ako hrom v nitrianskom drese. No a toto trafil krásne. Asi sa ukázal naozaj v tom najlepšom svetle. To od neho aj potrebovali, ale myslím si, že to všetci očakávajú od zahraničného hráča, od zahraničného obrancu, aby Korčujov, ale Michalovčania ho získali. To je šanca pre Lineta, ďalší gól! 4-5, dráma pokračuje. Strata puku v rohu, okamžite získaný z michalovskej strany. Pekná prihrávka na Lineta, ktorý to mal najjednoduchšie spomedzi hráčov na jade a vyťažil z výbornej práce svojho spoluhráča Žebizeka Philipsa.